Otvárajte bránu, bránu maľovanú. Bože, nebojáťa, mám ja na to voľu. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. No, prišli sme sem pre voľakú nevestu. Neviem, či ju tu nájdeme, alebo máme ísť voľať do susedov. Podľa toho, koho chcete, akú nevestu chcete. My máme neviestu na za celý dom. Už jednu pre tohto mladýho mládenca. Krásna, mladá! Ono pre muzikantov. Ani to nie je ona. Takú krásnu mladú neber, jak mladý zač. Nech sa páči. No. Takže alebo že by družba? Spevačka. Ja by som ho dal družbovi asi. Hej. Prvý družba. Nech sa páči. Toto je tvoja družička. A pre teba pierko. Milá tvoja nevesta, tak ťa pozdravuje, že na znak svojej lásky pierko ti daruje. No, takže my máme pierko, asi tá nevesta už je voľa kde na blízku. Je na blízku? Je na mňa, ja neviem, no tak už tak, je... Pán starejší, poďte s mladým zaťom hľadať. Ideme hľadať, ja si zavolám na to ešte jedného pomocníka, prvýho družbu. Alebo nie. Idem ja s mladým zaťom. My ho nájdeme skore. Ja by si sa aj pomýlil. Takže ja vám ešte raz vynšujem. Veľmi pekný deň. Svadobná mama. Neprišli sme sem pre vašu hostinu. Ale sme sem prišli pre švalárnu dievčinu. Lebo ona tuto, Petrovi pekná je. No a dúfam, že aj ona jeho z celej duše ľúbi. On si ju vyvolil, by ho rada mala. By po celý život po jeho boku stála. Veď samotnému smutno žiť na tomto svete. A ona je ako ružička kvete. Láskou ku nej horí celé jeho srdce. Preto sa vážená svadobná mama pýtam, či dovolíte uzavrieť manželstvo vašej dcery s tú prítomným mládencom Petrom. No tak vás teraz prosím, aby nám bola k nám privedená vaša dcera, ale ja si zavolám toho pomocníka, chodí ju hľadať. Dúfam, že už teraz dobu nájdeš. Lebo táto rodina ju nechcela vydať. Čo ti mladá nevesta posielala. Teraz mu ho prosím ťa pripni. Ani či budem môcť. Musím. Dobrý strom býva košatý. Dáva úrodu i posedí a dá v tieni. Dobrý strom, ten človeku sa odplatí. Toto prirovnanie môžeme použiť aj dnes, keď nás sem privedla láska, o ktorej sa už toľko popísalo. A aby dobrý strom dlho zdravý bol a košatý, aby úrodou sa k zemi nakláňal a aby človek dobrý život žil, sme sa aj my tu dnes zišli, aby sme sa stali svedkami zakorenenia dobrého stromu v podobe nového života, života manželského. Preto mi dovolte, vážení svadobní rodičia, aby som sa vám mene vášho syna Petra poďakoval za všetku láskavosť, ktorú ste mu dali, za všetku výchovu, za všetko... Svadobná mama, dovolte mi, aby som sa v mene vašej céry poďakoval za vašu lásku, za vašu výchovu, za vašu opateru, ktorú ste jej spolu s vašim manželom, ktorý tu už nie je bohužiaľ medzi nami, ktorú ste jej dali, ktorou ste ju zahŕňali. Je to síce rodičovská povinnosť dieťa do poriadku doviesť a šťastnú budúcnosť mu zabezpečiť. Odplatou za to by mala byť láska a úcta detí k svojim rodičom. Sám vyvolil na cestu manželského života. Ty, Vladimír, pamätaj na prikázanie si otca svojho i matku svoju. Buď svojej budúcej manželke dobrým manželom a vychovávaj zo svojich dietok poriadných a statočných ľudí. Podobaj sa od svojich rodičov, poprosím, dodaj tomu požehnanie na cestu manželského života. Thank you.
Valašku dvere rozrúbem. Býva tu? Býva tu. 51, aj? Ja stojí už po scéne. Áno. Nenaháďte nás dlho čakať, lebo my rýchlo odídeme. Máme náhradu. Dobrý deň, Moskovo. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja s touto družinou sme sem prišli, hľadáme vojáku, nevestu. Vidím, že ozdobenú je tu všetko, šlajfky máte aj vy popripridané. No, býva tu nevesta taká, ktorú by sme chceli. Samozrejme, nevestu, tu máme plnú chýžu. Plnú chýžu, no. Samozrejme. No, tak či nás pustíte vnuka, aby sme si mohli tu správnu vybrať. Zaslušné tu privítanie, daj vám pán Boh dobré zdravie. Neprišli sme z vole svojej, ale z vole ženichovej. K tomu cieľu prichádzame, svoju prosbu predkladáme, aby vaša dcéra syna bola dnes tu s ním dosobášená. Tvojich rodičov. Vždy pri mne si stála, keď bola som malá. Bol. Teraz ukáže ženích, aký je chlap. Zober svoju ženu na ruky. Opa. Berme teda do rúk na plnej šaše. Zavýšujme mladým úprimnosti naše. Nech sú krásne a šťastné stále.